No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, v ďalšom pokračovaní z mojej biatlonovej série. Chcel som povedať, že z Tour de France, ale z NGL biatlonu. No a to sa musím vyjadriť najprv k vám, že koľko som nečakal takéto reakcie, že normálne ste mi dávali reakcie. Ja sa cítim jak youtuber, ale nie som youtuber. Ale tak ďakujem vám, no. Aj keď si všímam, že asi ste celkom mladšie ročníky, takže je to také, no, že sa teraz ja cítim starý a že v podstate ja by som mal vám dávať v podstate už príklad, lebo v podstate keď máte okolo 15, 14 rokov, 16, ja už mám v podstate 25, takže už by som mal dávať mať rozum do hlavy a ešte mňa pozerať, ale nie, však poteší to a ďakujem vám pekne za podporu, no, že takto ste ju vyjadrujú v komentároch, lebo naozaj, že to sa začínam aj tak normálne cítiť, že Romanica, či si jak youtuber, akože halo, no. Ale nie, no, však stále len tak nahrávam videjka. A mňa to hlavne baví, takto aspoň komunikovať nejak s okolím, že aj so širším okolím samozrejme. A no dobre, ideme, pokračujeme teda dosť mojich kecaček na začiatku. Dobre, takže máme tu Kenmore stále a čakajú na štafety, takže ideme na to. Celkové poradie zatiaľ vyzerá takto, 544 bodov mám a 501 bodov má Tyrell Eghoffová. Lena Hajkyová, to nikdy neviem povedať, má 260 bodov. Som si nevšimol kód, takže teoreticky mohla byť zima, čiže teoreticky by som to mohol risknúť, že minus 3 až minus 15. No to som zvedavý, či tento risk mi vyjde. Bojím sa, že bude teplo, nevadí. Neviem ešte koľko je stupňov, ale pekne poďte, poďte. Ježiš, počkaj, vlastne musím dať start race. Neviem ani koľko je stupňov. Takže Julia Machňaková ide, klasika. Rozžižďačka naša, Julka. Neviem prečo nejde Veronika Machňaková, ale Julia ide, ale dobre no. Aj jej, ale nejak nám stráca, stráca nám. Aj, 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 aj. No, hlavne nech čisto odstrela. To je. Hej, idem na jeden trestný okruh. Tak teraz viem, že to už je v prdeli celý závod. Toto nie. Koho, 30 sekúnd už strácam. 31 sekúnda, ešte som ani poriadne nestačal, čo vám dáva. Jej. Ja pozrite sa, ako ostatné strelajú biatlonky, som len dal, ale každá chybuje, takže asi je tam nejaký vietor, no. Lebo to by aj Julia Machňáková mala strieľať. Koľko zaš teraz odstrelila? To ja mám obrovitánsku stratu. Ježiši Mária. Všetci sú tak pekne po kope. Oni už pôjdu strieľať a ja len... vlastne počkajte, nepôjdu hneď strieľať, ale aj tak no. Obrovitánsku stratu mám, vlastne teraz pôjde výmena. Teraz pôjde... Horvatov by mala ísť teraz, asi. Pokiaľ sa nemýlim, no už ostatné sú už aj na strojnici. No, Horvatova. Aj jej má obrovitánsku stratu a jedine Semerenková sa tam trápila, ale idem ja strelať a všetci sú už mimo. Toto už budem cez minútu strácať. Pánenko skákava. Keby som ich aspoň ja mohol ovládať, ale toto nie. A hen tam Simonova. Jak sa trafí, už má jeden trestný okruh. No je pri jednom trestnom okruhu aj ostala. Gasparinová, Semerenková. Tá sa tiež trošku trápi. No ale ona už ide preč a ja ešte... len začínam strieľať. No, ešte že je len jedna dobijaná rana. No ale kde som až čudu. No vidím, že tieto štafety budem musieť začať vynechávať, lebo takto to nepôjde. Lebo ja keď sa dostanem do hry v podstate, tak to už je po závode, keď som išiel ako prvý, aspoň sa to nejak ovplyvní, ono to ide asi od najhoršej biatlonistky po najlepšiu, no. Takže je to také, no.
No a teraz Ivona pôjde obrovitánskou 20 sekundovou stratou na Ukrajinu. Neviem, čo by sa musel stať, aký zázrak a ešte Čimová ide. Aj jej, ešte sa to zvýšilo. Retlandov zostrela. Čimová teraz strela, ešte som ani na strobu nedošiel. Dobre, odstrelala, ja ešte len teraz idem tam. A Ivona ešte zle strela. Kokso, to je obrovitánska strata. Minútu 16. Oni už idú za strele, už druhú strelu, ja som ešte ani neodstrelal, ešte personál Resilandov, ešte ma obehnú okolo. To je katastrofa úplná. Nejimová, ešte som ani na tú strelnicu netašiel a oni už pôjdu pomaly na výmenu. No toto pekne odstrelo Ivona, ale čo z toho, že sme úplne mimo. To tú Ukrajinku rozhodne nedobehnem, aj keby som chcel potom. No oni už pôjdu zastrieľať. Tým ja tam vôbec len dojdem na výmenu. No trošku rýchlejšie, veď čo budem pol hodinu čakať, kým sa vymeníme. Som pomaly okolečko ma dobehnú. Čiže dokonca je minus 20. Fajeje, to je zima fakt. Ale nič, budem musieť šprintovať hneď a čaká na nejaký zázrak, lebo vyzerá to, že to už je fakt stratený súboj, duel. Toto je naše ženské štafety, sa neoplatí ani ísť. To je dopredu stratené. Ešte sa mi zdá, že ani lyže mi nejdu poriadne. Dobre, poď, utekaj. Je to asi aj tak jedno. Z toho posledného miesta sa už aj tak nebudem vedieť dostať, lebo tam je obrovská strata už. Minútu 24, paráda. A Češka Davidova strela, ja som ešte úplne mimo. Ty, ale Viera dala 3 mimo. Ty, to pozerajte, a ďalšiu mimo dala. A pôjde na okruh. Na dva trestné okruhy. Ešte Pidruš tam strela, ale to nič, ale tá Viererka teraz pekne padne na zem. Aj keď asi rýchlo odbehne tie dva trestné okruhy, ja by som to tam musel fakt vypáliť. No, lepšie sa už nedalo to odpáliť, no, ale ona už ide mimo v podstate. Takže bolo 43 sekúnd, minútu 8 a uvidím, koľko ja budem strácať. Ale aj tak mám na ňu dosť stratu veľkú, aj napriek dvom okruhom, tak nie, tam furt 9 sekundový rozostup, aj keď to tam vypálil úplne. No, neviem, ako toto dopadne. Ale tuším, som ju zazdrel už, tak to je aspoň taký nejaký náznak, že teoreticky by som ju už aj mohol vidieť niekedy. No, mám minus 20, uvidíme, 9 sekúnd bolo. Dobre, zhodil som nejaké sekundičky. Aj keď nemyslím si, že ju dokážem dobehnúť ešte, aj keď tam bola obrovitánska strata. Vierárka nie je zlá strelkyňa. Ešte sa to drží na takých rovnakých sekundách. Táto mi hraje v neprospech, lebo že fakt, že Guerrerova je perfektná strelkyňa. Že to mám dosť veľkú obrovskú nevýhodu. Môžem utekať aj utekať, aby som vôbec dobehol. Vydrž na zadnú. Jedine na Guerrerovu môžem tlačiť.
ktorá zase rýchlo strelá čisto. No, dobre, teraz sme. Dobre. Neuveriteľne sa stalo skutočnosťou, ja som to fajn rýchlejšie. Ja som to výradovo doslova predbehol. Jo, dobre. Tak to bola fakt super strelba. Dobre, máme nejaký náskok, toto vyšprintujeme a uvidíme, čo sa bude diať. No tak to je senzácia úplná. Už som ani nečakal po takom babránom výkone tejto štafety, čo sme predviedli, tak to bola úplná katastrofa. No neviem, koľko máme náskok. No pekné, nejaké 4 sekundičky, alebo koľko to bolo. To nie je vôbec veľká strata, takže to bude to mať ešte ťažké výrerova na dobehnúť. To som si našetril sily teda. Dobre, dobre to vyzerá. Ešte aj na šprint bude mať silu. Tak. Tak. Super, aspoň to 9. miesto, sa teším, keby som vyhral, ale je to úspech. Pozrite na tú strelbu, to je 6, 8, 10, 10 minút hran a ešte k tomu aj okruh trestný. Tam zase vyredoval 2 trestné okruhy, ale zase môj beh bol hrozný. No bežecky, úplne posledné miesto. Najhoršie. No 1. júlia 7,9 sekúnd, to je v pohode, ale Henry je tá, čo stratila 18. Ivona, no 11. Ja som iba 6 sekúnd stratil najmenej, no. Girerova. Strelecký čas prvé úplne katastrofálny. No, to nebol najhorší. Ani Ivona nemala najhorší. No ja som mal o 6,5 sekundy na lepší čas, ešte výrerovej, tak tam som hlavne získal na výrerovú čas. Čiže to tak dopadla štafeta, tuto máme čo, bezkondová 12 minút 30 sekúnd. No, Igenová posledná, tuto európsky pohár, ako mám Ivona tretia, čiže pekné ďalšie umiestnenie. Juniorsky. No a je, toto sa im nedarilo, Veronika Machnechová vzadu, Julia Machnechová tiež vzadu. Alin Bekalová tam mala 9 trestných okruhov. Pekne. Dobre, ale ideme do Soči teraz a ideme na rýchly šprintík. No a nepozeral počasie, že teplo tam ukazuje, tak ja neviem, čo si tam dám. Dám tam čítach teraz. Netrúfam si predpovedať teplotu. No a 9 stupňov nakoniec, tak by bolo teplo, nevadí. Dokonca 10 už tam vidím, tuším. A Paulína Fialková práve odštartovala. Á, máme pekný západ slnka v Soči. Ale za 10 stupňov to máme ako teraz na Slovensku napríklad. To asi nepamätám presne, ako vyzeral Soči areál, čo sa týka tohto. Dobre, tak budeme taký zatiaľ jemne šprintovať. Dobre, 0-0-3. Fajn. Zatiaľ som nemínal energiu zbytočne. No, skôr 50, ako som sa šinul dole kopcom. No uvidíme, koľko bude teraz čas, keď som moc nešprintoval. No, 2 sekundičky, to je pohodka. Zatiaľ. Dobre, teraz to môžeme vyšprintovať. V
tento kopec bude najdôležitejší. Jak ho zdoláme? Alebo ako by mali zdolať všetky biatlonistky? Ten posledný kopec bude zásadný. Ale nezavadzaj Mekrenka. Ty, ale ono máš 4 trestné okruhy. Alebo možno Ederova to bola. Šup. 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 Pekne, super, rýchle. Parádne. Fajn, 3 sekundy je strácaná na Ebergu aj tak. To sú divné veci. Aj to som si myslel, že som to celkom rýchlo obstrieľal. Ale vidím, že to nebolo najlepšie teda. Dobre, 4,4 sekundy už. Nie je to ideálne, ale nie je to ani najhoršie. A Hermanka už má 2 trestné okruhy, má. Eda, to je dosť. Dobre, makáme. 4,9 sekundy, no, nie je to fakt ideálne. No tam, pozrite, ako šprintujú. Dobre, ideme aj my. Nič iné ako šprintovať sa nedá do tohto super strmého kopca, aby človek nestratil ani sekundu. No a už len to tam rozsýpať a uvidíme, že čo sa stane. Ty lego, pozerajte, 4 trestné okruhy mám. A jen to dokonca oné, Hermanova, 5 trestných okruhov, ani jeden terč netrafila. Dobre, ideme na to. Perfektné. Eňo ňuňo, toto bola krásna, rytmická, veľmi rýchla strova. A rýchlo sa ideme ponáhľať. 4,5 sekundy aj tak práca mnou. No neviem, či toto sa im podarí dobehnúť. I keď som to super obstrelal krásne, ale... Neviem, či toto už nebude náhodou nad mojej sily. Vyhrať. 5 sekúnd, no to nie. Ešte možno aj stratím to tretie miesto. Uvidíme. Ako to nakoniec dopadnem. Ale to tretie miesto by som si teoreticky mohol udržať. Bolo by to akože fakt super. Nahým tam a tuším, že dobieha, ako keby sa mi zdalo. 5,6 sekundy, no, vydružná je ďaleko ešte. Davidova, to neviem, či tam. Aj keď tá polka sa tiež snaží dosť. Teda to je rýchlejšie než ja. Ale tento biatlonový areál mi asi úplne nesadol. No, ešte ma aj dobieha. Je rýchlejšia ako ja. Ale nepredbehne ma už. Dobre, tak vlastne som dobehol 17 z 18, tam bolo nejaké neviem koľko sekúnd, tam bolo 10. Tak uvidíme koľko skončíme. No super, tak nakoniec sme tretie skončili, tak to je super, ale na Brasajzovu a mne Ebergovu znovu nemám šancu. Simonova našťastie mala jednu minelu. Vydružná to nič. Davidova to nič. Na tieto mali po jednom trestnom, Vyredova 2 trestné okruhy, Egopova 4, Hermanova samozrejme úplne na poslednom mieste, lebo táto úplne spackala celý závod. Iba 8 sekúnd som stratil v lyžiach, to nebolo veľa. No prvé kolo som mal najhoršie. Druhé kolo som 3 sekundy a toto tiež 4 sekundy, takže nedopadlo to vôbec zle. Si myslím podľa bežeckého času, strelecký čas, tak ten som skôr najlepší. Len Ebergova to rýchlejšie odstrela, tak nakoniec sme skončili na peknom treťom mieste v rámci nejakých mojich možností Chevalierova. 1 minút 05, jeden trestný okruh.
Jimova posledná európsky po Hildebrandu a 4-0. To je jasný individuálny pretek, to zničila. No Ivona to pokašľala. 4 trestné, 3 minúty, 47, ale zase rýchlo bežala. Určite rýchlejšia než Hildebrandová teda. Na juniorský pohár Henrieta Horvátová, predstavte si na druhom mieste. Veronika Machniačka a Julia posledná, no. No a pozrieme si, ako to vyzerá v celkovom poradí. 52 bodov, Hanna Ebergová už ma začína trošku tlačiť a Mirelové skore mám som na druhom mieste momentálne. No a ideme na stíhačku. Teraz som ťažšie hlasia tiež teplé počasie, tak teraz to skúsime nejak využiť. Čítach. 5 plus až 10, dúfam, že nebude teraz mrznúť, snižiť. Plus 5, dobre. Takže 7,5 sekundy strácam na Hannu Ebergovú. No to som zvedavý teda. Ako toto len dopadne. Hanna Ebergová teraz odštartovala tá priamo. Aj Justine Predsázová. Á, už idem ja. Takže na ňu som strácal len 2 sekundy. Len 2 sekundičky, ale teraz mám namazané konečné lyže, takže by to nemuselo byť také zle. No, ešte je to stále tak v podstate narovnako. Nič budeme musieť pridať hneď do začiatku, no. Aj tak aj tu bude veľmi dôležitá strelba. No vidím, že mi idú konečne dobré lyže. Teraz som sa o tom presvedčil, že teraz som namazol geniálne. No, zhodili sme niečo z naskoku. 4 sekundičky, Hanna Ebergová. Dobre, ideme na to. Už som sa na ňu nalepil v podstate, aj Hannu Ebergovú už mám bližšie. To je Markéta Davidová, ako uteká. Takže už mám pekne takto priamo na dohľad. A pôjdeme všetci spolu strieľať pekne. Dobre, super. Ideme za Bretajzovou. Bracajzovou. Lebo ak by som to povedal. Nakoniec sme ešte na prvom mieste. Takže 0,03 sekundičky to bolo. Teraz ukážeme, že kto má lepšie lyže. No. Je to narovnako. To trošku ona je rýchlejšia. No nesmieme ju uplachnúť teda. V žiadnom prípade. Pekne pojdem za ňou. Teraz mi trošku zase odskočila, ale tak vidím ju stále na dohľad. Tam to vždy tak seka. Trošku. Obidve nárazne začali ťahať. Trošku mi ušla teraz o sekundičku, ale tak kurdy pekne vidím. Netreba to zase prehnať s tým tempom. Dobre, takto. Na tú sekundičku nech ju tu mám hneď. Nech ju pekne vidím. Lebo závod je ešte dlhý a nechceli by sme prehnať ten pomoc. Teraz som si to trošku postražil, ale dobre, ideme zase naraz. Trošku pomalšiu strobu som mal. No, bude tam tá sekunda.
Toto bude teraz súboj. No šup. Paj už ideme, paja, poď. Nesmieme strácať zbytočné sekundu a 6, aj tak nám uniká trošku. Dobre. No tam je ten úsek, ktorý trošku trhá, asi je nejaký horšie bol spravený. Sekundu 6 bolo, no a tu už mi zvýšala náskok. Ale darí sa mi to ešte celkom tlmiť. Teraz zvýšila zase náskok. Robím čo sa dá. Ah. Už to pájú boli takéto tempo veľké. Čo stvára Justin Preciazova. To naozaj ide veľmi vysokým tempom. No, je to veľmi vyrovnané. Nestrácam moc, ale vždy trošku postratím sekundičku nejakú. Super, teraz máme nulu ďalšiu. Tiež úplne rovnako strelám, len o kúsok bola ona vpredu, takže... Na Hanna Ebergová zás znovu má. Tam ma bude furt prenasledovať. No a teraz sa nemám v podstate za kým odraziť, že toto kolo by som mohol za teoreticky najpomalšie. Koľko 7 sekúnd stráca? Už nám aj mrzne, už sa podmienky dosť zmenili oproti štartu. No, stiahujú ma. Bohužiaľ, alebo respektíve žiaľ Bohu. 4,1 bola, no uvidíme koľko bude teraz. Dosť ma stiahujú. Na Hanna Ebergová letí na tých lyžiach. No poď Paja, poď. Mhm. 3,5 sekundy mám náskok zatiaľ. Musí to byť ďalšia pekná nula, ináč nemám šancu žiadnu. Dobre. Čia, Hanna Ebergová, dobre strela. Oh, tak toto bude bojové víťazstvo. No, dúfam, že mi toto bude stačiť, lebo je strašne blízko. Bojím sa, že Hanna Ebergová bude rýchlejšia. No neviem, či toto obdržím. Nebudem mať veľký náskok teda dvakrát. Aj jeje, toto je zlé. Toto je fakt zlé. Jak ma dobieha? Toto asi stratím. Tá Najbergová je o mnoho lepšia a rýchlejšia. Asi najlepšia biatlonistka momentálne. No, neviem. No, nevyzerá to rúžovo teda. Koľko? 1,5 sekundy to bude pekne. Aj bože, sťahuje ma stále. Už ma aj predbehne asi. Nie. To... Čerta s robotou. Toto je úplne finish. Ježiš, ten kopec. Pozrite, ako ho vybehla. Nemám silu ju stíhať.
Nie. Prvé miesto to nebude Hanajberg, je fakt lepšia. Ja, škoda. Ale dalo sa to čakať, že nemal som taký veľký náskok. Nakoniec som nakúpil 2,7 sekúnd. Ach, ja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 j
Krásna strava, len bohužiaľ lepšie ako druhé miesto to nemohlo byť dneska. Markéta Davidová nakoniec posledná. Pozrite, koľko mala okruhov. Marie Derová, Hajkiová, Eghoffová tiež nakúpila okruhy. No kto sa nám nejak polepšil? Mekerenka pekne išla, aj stroma. Abonierová, Hodnišová. Reselandová, no. No iba pritom sa len strátil tých 15 sekúnd, len bohužiaľ, no, nebolo mi to priaté, no. Tuto som bol lepší ako Ebergova a o mnoho, či kokso, tu strátila dosť. Tu sme mali približne rovnaký čas, čiže to boli 3 sekundy, 3 sekundy. Tuto iba 1,6 sekundu som strátil. No a tuto som nakúpil v štvrtom okruhu dosť, 6 sekúnd. No a posledné som na najhoršie kolo už. Čo Ebergova mal veľmi dobre, no. Ale aj celkovo som v podstate len sekundičku strátil na Eghoffovu, či Ebergovu. Sekundu som strátil, no aj tu som strátil trošku na Ebergovu. Strava bola rýchla. A čistý čas by som mal vyhrať, no len bohužiaľ mal som aj nejakú stratu na začiatku, tak nedalo sa to vyhrať. Európsky pohár Ivona, nič moc. Juniorský Veronika Machňáková 7. No a naše dve posledné. Ježiš, koľko okruhov. No ako vyzerá celkové poradie? 646 bodov, no ale Ebergová má začne Hanna dosť dobiehať. Rating 82, tak to sa asi nemení nejak. No. No a ešte nás čaká za štafeta Soči. A je, je. No dobre, ešte toto si, toto ešte odohrajeme. Varen a sneh, takže niečo na sneh si by som si mohol dať. Minus 8, minus 2. Tuto čo máme? Single. Plus 2, plus 10. Musíme risknúť to. Takže ďalšia štafetka. Tu budeme ešte tiež na ďalších 10 minút asi. Julia Machňáková to rozbíha. Zas. V podstate zas tie isté mená. Vidíš, keď vidím ten kopec ako šprintuje a ide. No dobre, nestratili sme ešte nič skoro. Škoda toho jedného, ale dobre. Nebudeme poslední, to je super. Na 6. mieste, tak to je fajn ešte celkom. Len ďalšie štafety na to zase dobehnú. No henta, vidíš, jak po mne prefrčí tá talenka. Už to vidím Gontierova. Pozrite, koľko mi nadelila. No super, to bola krásna strelba ďalšia. Teraz Julia Machňáková. Pekne to zrobila. Tak teraz sme trošku bližšie týmto štafetám všetkým. Zatiaľ. Samozrejme noti nás dobehnú. Oni majú, no, mali až 4 chyby, no. Ale tak bežecky to sa nedá porovnávať vôbec. Ale budeme na peknom 6. mieste, tak to nie je také zlé. No uvidíme, ako tento úsek dopadne. Henry je toho Horvátov, 22. 22 sekúnd strácam. Uvidíme, koľko budeme strácať teraz. No, iba sekundu, tak to je celkom pohodka. Nie je to také zlé, ako to mohlo byť. Aj keď už nám začínajú uchádzať štafety, Simonová strela úplne zle. Bude trestný okruh Horvátova. Dobre. Ale asi bude na poslednom mieste, skoro. No nie, to je ideálne teda. Ale tak držíme sa
vlastne s dvoma štafetami, dokonca sa mi zdá, že Švajčiarko je to tu by chcel predbehnúť Gasparinovú Horvátova. Ale nestalo sa tak. Ale ešte nestrácame tak kontakt, tak by sa ešte dal dobehnúť, podľa to ako odstrieľa. No tak už som dosť strátil čas teda. Tak zase máme nakúpené. Ako klasicky, 10 sekúnd už strácam. Asi sa to strata bude zvyšovať, 31, čiže to bude 11 sekúnd na 8. miesto. No, ďalšie sekundičky som stratil, no Ivona, ideš. Ešte dúfam, že nás vyťahne trošku Selina, nie je tak ďaleko. No dobre, už je ďaleko. No poď. No je normálna, čo urobí, ešte trestný okruh. To ani nemusím odjazdiť takýto pretek. To je úplne zbytočné, takéto štafety. To... Ani Astrobu nedojde, už všetky odstrelajú. No. Ešte to, aj to sa môžem trafiť ešte. Obrovitánska strata, aj jeje. To dokonca Vítková na prvom mieste, úplne. To muselo mať asi nulu, no. To sa nedá takto štafetovať s takýmito pretekárkami. Má okolečko dobehnu. Nemám šancu, to je obrov 40 sekúndová strata, to nedám za kolo jedno. Proste, aký by som sa zbláznil. To ne. To už nedám ani na, tu, na tie talianky, ktoré sú zas vzadu. Bola Davidova koľko minula, vie ja. Ty, aj trestný okruh dokonca. Češky dobre padnú z prvého miesta. No, u mňa to už je asi skôr jedno, jak dopadnem už. No, asi nemám prakticky žiadnu šancu nejak sa priblížiť. A Češky stále sú prvé, no. Aj Kyjova. Pozrite na ňu, jak strieľa. No keby dal 3 trestné, tak to by bol paráda, no. 2 trestné, no. Ale aká je šanca, že ju môžem dobehnúť vôbec. To bola pomaly minútová strata. 50 sekúnd. To nedám. Obrovitánska strata tam bola. Tak keby sa tam točila 5 krát, tak ju nedobehnem. Dobre. Takže tam bolo, no, tak minútu 29, už tam je minútu 12, tak som pekne zhodil, ale aj tak to nebude ničomu úplne. Tam stále obrovitánsky rozdiel. Aj keď sa zblázním teraz na tých peškách, to takú stratu nemôžem dobehnúť. Keď sa neviem, ako budem snažiť. No, možno jedine Švajčiarku dobehnúť, aj to mi musela dosť chybovať Hayekiova. Na to neverím tomu, že bude nejak chybovať extra. To už ostatné už aj odstrelajú a Češky si to pokašľali do.
Vo všetky odstrelali ešte, ja len pôjdem len na strelbu. To nie je šanca, to fakt by musela chybovať. No keď nebude, tak... Ne. No dobre, ešte aspoň jeden minul, áno. Ja tak ju nedobehnem asi. Taj... Neviem, keď to ako rýchlo odstrelil, ale to nemôžem dobehnúť takú obrovskú stratu. To... Aj keď som sa snažil, čo sa dalo, ale... Čo najrychlejšie som tu tam vypálil. To nedám ju. To proste nejde, takú stredu dobehnúť, aj keď to teraz blázim na tých bežkách, to nie. Keď nad mojej sily už. Aj keď to nie je to toľko sekundy, ale to nedám. Berte tomu, že niem. Keď tá strata nie je veľká, ale musel by som asi najlepšiu závodkyňu pre pekárku a aj tak by som ju s veľkou pravdepodobnosťou vlastne prekonal. Iba 5 sekúnd už je len to. Škoda. Keď to bol iný priebeh závodu, tak možno, ale... Takto. Ešte na mne získa nejaký čas, myslím. Škoda. Ale pozrite, jak zle strelali naše 6 trestných rán, jeden trestný okruh. Češky nakoniec piaté, si to dobre pobrdlali. Aj ten beh úplne o ničom. 17 sekúnd, 12 sekúnd, 13 sekúnd. No, ja som mal iba 8 sekúnd stratil, no aj ja som tiež stratil dosť, ale... Strelecký čas, 7 sekúnd, no to sa dalo. 27 sekúnd, 24 sekúnd. No a to som mal 2 sekúndy najrýchlejší, no. Takže mohol som sa aj roztrhať, ale proste vedel som, že to nevyťahne nejak. No pozrieme sa tuto, ako vám to tu vyzerá. Dobre, Personová. Ivona jasne vzadu. Juniorský. Masový štart. Henrieta posledná. Julia Machňáková, Veronika Machňáková hneď pri sebe. Úplne skoro ten istý čas. No dobre, tak to by bolo z dnešného videa všetko, aj tak bol už dosť dlho som ho natiahol, tak uvidíme sa niekedy na budúce a ďakujem za podporu. Čaute.